Aj 23. septembra sme pripravili správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Na administratívnych priechodoch Jarine a Brňak medzi Kosovom a Metohijou a centrálnym Srbskom už štvrtý deň protestujú občania, nespokojní s rozhodnutím oficiálnej Prištiny vystriedať srbské automobilové poznávacie značky za nové kosovské. Situácia je pod kontrolou, ale cítiť napätie, zverejnila rádiotelevízia Srbska. Občania sú rozhodnutí zotrvať na týchto priechodoch, kým sa problém nevyrieši. Blokády sú dlhé aj po 3 kilometre a občania včera večer priviezli ďalšie kamióny, ktorými zablokovali dopravu. Špeciálne jednotky kosovskej polície sú aj naďalej rozmiestnené na severe pokrajiny. Prezident Aleksandar Vučić sa dnes zúčastnil na 4. demografickom samite v Budapešti, kde vo svojom príhovore zdôraznil, že práve otázka demografie sa čoskoro stane najdôležitejšou politickou otázkou. Pre Srbsko, ale aj mnohé iné štáty regiónu je otázka natality aj hlavnou otázkou obstátia. Poukázal na skutočnosť, že naša krajina si po minulom samite vzala príklad z niektorých opatrení v Maďarsku a to už aj prinieslo niektoré výsledky. Vo svojom prejave srbský prezident hovoril aj o vzťahoch našej krajiny s Maďarskom, do ktorých je investovaná obrovská energia, aby sa preklenuli ťažkosti z minulosti. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v Srbsku bolo za posledný deň testovaných 21 454 ľudí, z nich 6 480 malo pozitívne výsledky. V celej krajine je momentálne s diagnózou koronavírus hospitalizovaných 5 197 pacientov, 191 z nich je napojených na respirátory a bohužiaľ 41 pacientov za posledný deň zomrelo. Polopodzemný kontajner, ktorý má na starosti verejnokomunálny podnik Čistoťa Stará Pazova, sa opäť stal terčom nezodpovedných občanov. Nedostatočnou pozornosťou jednotlivcov, kontajner, ktorý sa nachádza na tržnici v Starej Pazove, pri vzniknutom požiari celkom vyhorel. Spôsobená bola nielen veľká materiálna, ale aj ekologická škoda a poškodený bol aj vedľajší kontajner. Z verejnokomunálneho podniku Čistoťa apelujú na občanov, aby neodhadzovali do kontajnerov neuhasené ohorky od cigariet alebo iné horiace predmety či horľavé látky. Tento prípad bol nahlásený príslušným orgánom a platí to aj pre budúcnosť. V prípade, ak sa zistí, kto je viníkom, hrozí mu pokuta. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii účinnou spoluprácou identifikovali 23-ročného šoféra z auta značky Opel, ktorý včera večer okolo 19. hodine v Indii narazil autom do ďalších dvoch automobilov a potom si presadol do poškodeného cudzieho auta a odišiel neznámym smerom. Je podozrivý, že šoféroval neprimeranou rýchlosťou. Najprv narazil do auta značky Audi, v ktorom sedel 34-ročný muž a následne narazil do auta značky Opel, ktoré šoféroval 40-ročný vodič. Viník využil nepozornosť tohto vodiča, sadol do jeho auta a odišiel smerom k centru Indie. Polícia však mladého viníka rýchlo identifikovala a našla a teraz mu hrozí trest za trestný čin za neoprávnené použitie cudzieho vozidla a za neprimeranú rýchlosť. V Rume v týchto dňoch od 22. septembra prebieha 24. ročník Medzinárodného divadelného festivalu Art Trema Fest, ktorý sa koná na viacerých miestach. V rámci tohto festivalu bolo včera večer na staropazovských divadelných doskách odohrané Strindbergovo predstavenie Slečna Julia v réžii Aidy Bukvičovej a v koprodukcii s Chorvátskym národným divadlom v Osieku a Mestským divadlom Vinkovce. Hlavná herečka Matea Marušičová, ktorá stvárnila hlavnú postavu Júliu, nedávno získala chorvátsku hereckú cenu za najlepšiu herečku do 28 rokov a cenu Zlatého štúdia za novú talentovanú tvár v divadle. V úlohe sluhu Žána sa predstavil Vladimír Tintor, herec, ktorý je v posledných rokoch veľmi známy nielen v chorvátskom divadle, ale aj v televízii. V rámci Art Trema festivalu sa realizuje aj tzv. Malá tréma, v rámci ktorej v sobotu v Mestskom divadle v Rume vystúpi ochotnícke divadlo Mirko Tatalovič Číra s predstavením Všetko o ženách v réžii Alexandra Baka.
Tohto roku 12. ročník Európskej noci badateľov či výskumníkov sa v Srbsku v Novom Sade bude konať v piatok, teda zajtra. Témou tohto ročnej noci výskumníkov je zelená veda. Európska komisia počas následujúcich 5 rokov venuje mimoriadnu pozornosť zelenej dohode. Je to dokument, ktorý je základom budúceho rozvoja európskej spoločnosti. Okrem iných organizácií či združení, jediná základná škola, ktorá sa na tomto podujatí zúčastní, je základná škola Simeon Aranický zo Starej Pazovy. Zajtra o 19. hodine v priestoroch knižnice Dositeja Obradoviča v Starej Pazove bude verejnosti predstavená druhá kniha nášho spoluobčana Nenada Radakoviča s názvom Kat života Kokrene. Na večierku sa okrem autora prihovorí aj dramaturg a literárny teoretik Predrag Jakšič. Piatok o pár stupňov teplejšie a bude polooblačno. Najviac oblakov z rána, ďalej počas dňa jasno, slnečno. Minimálna hodnota na teplomery len 9 stupňov a maximálna sa vyšplhá na 26. Vietor mierny, zafúka prevažne zo západu. A na záver gratulácie k meninám. Dnes oslavuje sviatok mena Zdenka. My máme v redakcii dve Zdenky, ktoré pozdravujeme. A zajtra má meniny Ľuboš. To už bola posledná správa na dnes. Majte sa pekne.